Hľadáte spoľahlivý pneuservis, kde sa o vaše auto postarajú rýchlo, kvalitne a za rozumnú cenu? Vitajte v Pneusvete zo Žiliny, špecialistovi na pneumatiky a disky pre všetky typy vozidiel. V našej ponuke nájdete široký výber letných, zimných aj celoročných pneumatík, ako aj hliníkové a plechové disky od popredných značiek. Zabezpečujeme kompletný pneuservis, vrátane prezúvania, vyvažovania kolies, opráv defektov a kontrol tlaku. Naši skúsení technici pracujú precízne, s dôrazom na bezpečnosť a spokojnosť zákazníkov. V Pneusvete sa postaráme, aby boli vaše kolesá vždy v perfektnom stave. Ponúkame aj poradenstvo pri výbere pneumatík priamo na mieru vášmu vozidlu a štýlu jazdy. Navštívte nás osobne v Žiline, kde vás čaká príjemné prostredie a profesionálny prístup, alebo sa objednajte online na pneusvet.sk. S nami máte istotu, že vaše auto bude pripravené na každú cestu, bez ohľadu na počasie. Pneusvet, spoľahlivý partner na každej ceste.